Vítajte u nového videa z hry Brawl Stars. No a ako ste už videli, Brawler na B a áno, je to Brock. Opäť je to rare postava, no ale čo už. No, trochu som s ním už hral. No ale keď som minule povedal, že sa máte pozrieť na tie trofeje, tým som tam myslel, že 456 trofejí na Colta. A ak ste videli Squid Game, tak asi tomu budete chápať, pretože je to odtiaľ, áno. No, takže už poďme na hru, lebo neviem, proste, to je jedno. To je jedno. No proste som sa zasekol, no išiel som povedať, to je niečo, ale zasekol som sa, no. No, moc mi toto asi nevyhrám, lebo je tu Kenji. Práve tu je Frank, takže som není úplne najšťastnejší typek na svete. Ako Frank je dosť dobrý. Frank je fakt, že dosť dobrý. Môj kamoš povedal, že je to najlepší brawler. OK, Šelina ho zabila. Ja s tebou nebudem tímovať, kamo. No, tak prvá hra sme prehrali. No, nevadí. Z Maginam Play Engine idem na ďalšiu hru, ako tam je už fakt jedno, že som prehral. Áno, prvá hra. Ako som povedala aj minulého videa, prvá hra mohla dopadnúť hociak. Je tu Angelo, takže na toho sa celkom dosť bojím. Lebo nemám rada Angela. Ale že vôbec nemám rada Angela. No tak. Ale, počkať, mne sa to tu šejká. To je tam. Toto je tam. No neviem, kto to tam je, ale dobre, ani ma to moc netrafí. Ja som mu teraz dal ten power. Ja som mu teraz dal zadarmo ten power. No, aj druhá hra nedopadla najlepšie. No, ale to je tiež jedno, dobre, ideme na tretiu hru. No, tretia hra už snáď bude lepšia, ale ako sa hovorí, do tretí sa všetko dobre, takže ideme na to. No, snad to sa dopadne lepšie. No, asi nie. Hank, Amber, Spike. No, nedopadne to lepšie. Keby tak by som bol dosť rád, ale nedopadne, lebo práve na mňa ide Spike, jasnečka. Čo iné by spravil ako? To fakt? Dobre, do tretice nič není dobré, takže mi to môže byť úplne jedno. Trojka. Ahoj. Rozlúčime sa, troječka. A štvorečka už vyjde. Štvorečka musí výjsť. Ja ti fandím normálne. Štvorečka, pod na to. Štvorečka. No, štvorečka snáď už vyjde lepšie. Neviem, prečo hovorím štvorečka, ale dobre. OK. Gale. No poď sem, no však snáď sa nebojíš, no asi sa bojí. Nevadí. Steve chicken, yes, tasty as hell. No a ešte jedna vec, choďte na Minecraft film, lebo je fakt dobrý. Yes, proti Penny idem. No, ale s tými 11 powerami by som to fakt, že mohol vyhrať. Ešte s tou gadgetou. Yes,
Yes, je to tam. Prvé miesto. Ja som hovoril, štvorica vyjde. Štvorica vždy vyjde proste. Štvorica. Wow, proste ďakujem ti, že si vyšla. No fakt dobre. Ako fakt dobre. To bola dobrá hra. Aj keď možno to boli boti, lebo pretože si musím sadnúť k tomu. Hlúpa stolička. Dobre, tak nič. Tak si k tomu nebudem sadať. A čo zaspený. Čau, Penny, vidíme sa zase znova. No. Počkaj. No to je jedno. Čo som povedal? Yes, dobre, zomrela. No a teraz som zomrel. Ako som to hovoril, no proste zabijem Penny a dovidenia. Zomrem. Prečo nie? Prečo nie však? Fakt, že prečo nie? Prečo nie? Prečo nie? Prečo by som nezomrel? Však to 2 L primovia. Paráda, 2 L primovia. 2 L primovia. Áno, 2 L primovia. Nechaj ma kamo. Teraz je tam Edgar. Ach jaj, Edgar. Počkaj. Ale oni teraz začnú fajtiť, podľa mňa. Teraz budú fajtiť, 100%. A to bude dobré, to bude pre mňa dobré, lebo furt nefajtia. Ja neviem. Nefajtia, tam je Mo. Ok, ja nechcem zomrieť. Movíku. Mo. Mo má strašne málo. Ach, ja som to myslel. Myslím, že to svojho gadžetu. A dáva dosť malý damage, ale nechcem pri ňom zomrieť. Aj tak pri ňom nechcem zomrieť. No jasné, on dáva malý damage, proste, a ja pri ňom zomriem. Áno, malý damage a zomriem pri ňom. Proste nejaký 550, on si dá tú svoju túto a potom ja len taký, že čo? Potom ja len taký, že že už som dead akože. No, čo mám potom robiť? Mal som byť od neho ďalej, aby na mňa nedočahol, no. Logicky som to mohol spraviť, ale ja ne. Ja to tak nespravím. Teraz tá Lumi to spravila dosť dobre. Ten Chester zabil Rika, ale ja zabijem tú Lumi asi. Ne. Choď, zomri. Ja chcem, aby tá Lumi zomrela. Nestalo, ona nechce zomrieť proste. Ona nechce zomrieť. Tak vyzerá, že ona nechce zomrieť. Ona fakt, že nechcela zomrieť. Nikto tam nechcel zomrieť. No jasne, že nikto nechce zomrieť. Ale tak, keď na teba ide Lumi, áno, teraz čo prišla nová Lumi, no, není nová, ale tak, neviem. Ten nový update, čo bol, no tak tam prišla vtedy, áno. No. Proste hrozné. Príde Lumi, zabije Brokyho a Broky môže ísť do nebíčka. Dovidenia akože. Dovidenia, že ja idem. Že akože dovidenia, Broky, ahoj. A tu je ďalší Broky. Kamo. To fakt. Broky, prestaň. Neposlušný Broky. Ja. Jo, dobre. Ne, kamo, nechaj ma, kamo. Ne. Nechcem sa, fakt, že sa nechcem nahnevať, ale fakt sa nechcem nahnevať.
takouto hrou ja nemôžem skončiť video, ako. Takouto hrou ja nemôžem skončiť to video. Ako, fakt, že toto ešte posledná hra a to musím vyhrať. To fakt, že musím vyhrať. Musím to vyhrať. Musím to vyhrať. 3-krát si to poviem, musím vyhrať. No a snáď vyhrám. Ale nevyhrám, lebo je tu Angelo, čo? No počkaj, stretol som vôbec aspoň raz Angela? Neviem, či som stretol Angela, ale vôbec ma to nezaujíma. No, ako zaujíma ma to? No ja neviem, proste nezaujíma ma to, neviem. No ja neviem, či ma to zaujíma, alebo ma to nezaujíma, no ale to je jedno. Proste blbosť. A inak dajte odber, som zabudol povedať, tento kanál a Lumi. No a Lumi to skončíme. Takže a toto je koniec videa. Dovidenia, uvidíme sa už v ďalších videí a dajte odber.